pred 13 hodinou bol nahlásený požiar v objekte Kohút v Revúcej. Na miesto zásahu boli vyslaní príslušníci z hasičskej stanice v Revúcej. Po príchode a vykonanom prieskume veliteľ zásahu okamžite požiadal o ďalšie sily a prostriedky. V súčasnosti požiar je už v rozsiahlom štádiu s tým, že horí strecha, ktorá sa na niektorých miestach prepadla, a podkrovné priestory. Momentálne na mieste zásahu sa nachádza 36 hasičov na 14 vozidlách. K príčine momentálne nie je sa možné vyjadriť, nakoľko ešte prebiehajú hasebné práce a bude to predmetom skúmania expertíznej skupiny. Pri požiari aj vzhľadom na tie klimatické podmienky, ktoré momentálne máme, došlo ku kolapsu. Dvaja príslušníci hasičského zboru museli byť prevezení na ošetrenie do nemocnice a traja príslušníci boli ošetrení na mieste. Príčiny týchto kolapsov sú najmä klimatické podmienky, ktoré v súčasnosti máme, ale taktiež aj fyzická náročnosť zásahu, rozsiahlosť zásahu a tým, že musíme používať aj výškovú techniku. Hasebné práce predpokladáme, že potrvajú do neskorých večerných hodín. Non, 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 non